Rušňovodičom sa budú môcť stať už 19-roční záujemcovia. Novinku odobril parlament. Ku koalícii sa pridala aj väčšina poslancov z opozície. Pre nedostatok rušňovodičov železničná spoločnosť Slovensko musela odriekať najmä prímestské spoje. Okrem nižšieho veku by malo pomôcť aj duálne vzdelávanie. Na Slovensku aktuálne pracuje takmer 1260 rušňovodičov. Chýba ich skoro 200. Záujem o profesie v železničnom sektore upadá. Týka sa to aj pozície rušňovodiča, kde prípadných uchádzačov môže odrádzať aj náročná odborná príprava. 19-roční rušňovodiči budú môcť jazdiť len po slovenských tratiach. V Európskej únii totiž platí, že vlaky môže viesť človek od 20 rokov. V hlavnom meste študijný odbor rušňovodič napríklad na stredných školách nevyučujú vôbec. Tam, kde ho vyučovali, zrušili ho pre nízky záujem. Napríklad na severe Slovenska je záujem vyšší. Na strednej odbornej škole dopravnej v Martine študuje za rušňovodiča 65 žiakov. Poviem tak, že to vychádza možno aj z tej histórie a tradície. Poviem príklad na Kysuciach, Liptove. Je veľa týchto železničiarskych rodín, ktoré prakticky tie ďalšie pokolenia sa snažia ísť v tých šľapajach starých rodičov, svojich rodičov. Malý keď som bol, tak som začal obdivovať autobusy, električky, a zhruba od tých, ako mi rodičia hovorili, o tých 6-7 rokoch ma začali vláčiky, tak som už to bolo jasné, že chcem byť rušňovodičom. Cestujúci však majú mierne obavy, či mladí rušňovodiči neohrozia ich bezpečnosť. 19-ročný mladý človek môže byť akokoľvek inteligentný, šikovný, ale nemá skúsenosti. A byť šoférom, či to je autobus, alebo loď, alebo čokoľvek, čo vozí ľudí hore-dole, tak to je úplne, to je hrozné. Ja to chápem, že je nedostatok, ale 19-roční ľudia za zodpovednosť za 80-100 ľudí vo vlaku. Podľa železničnej spoločnosti Slovensko ich zamestnanci prechádzajú prísnymi skúškami, na ktoré ich pripravuje duálne vzdelávanie. Skúsenosti nezískajú len v škole, ale najmä u potenciálneho zamestnávateľa. Uvedomujeme si zodpovednosť, ktorú to prináša, keďže vzdelávanie rušňovodičov je o veľkej miere v našej kompetencii. V prípade úspešného absolvovania maturitnej skúšky, dokončenia odbornej prípravy a úspešnom zložení skúšky do dosiahnutia veku 20 rokov môžu absolvovať zácvik u dopravcu, pre ktorého budú ako rušňovodič pracovať. Nástupný plat začínajúceho rušňovodiča bez skúseností je 1140 eur v hrubom. Toho s praxou vyše 2000 eur. Silvester Roštár, Slovenská televízia.